Tak práve som dostal dobrú správu, že na stanovišti asi C2 sa chytil zatiaľ najväčší kapor. Mali by sme sa o chvíľu dostať k stanovišťu, kde by malo práve prebiehať váženie najväčšieho chyteného kapra tohto preteku. Zdravím! A už sa blížime k stanovišťu, kde by sa to malo všetko odohrávať. Naši komisári už sú pripravení a v akcii. Tak už sme na stanovišti hlásenom, kde sa údajne chytil ten kapor. O chvíľu sa dozvieme, ktorý šťastník alebo šťastlivec vlastne vytiahol túto krásnu rybu, ktorú nám stále skrývajú v saku. Tu je. Je nádhera. Bože. Krásna ryba. Je odvážený, ošetrený a skúšame o spoločnú fotku a zatiaľ sa nám to nedá. Čo tu máte? Vy máte ešte jedného kapríka. Takže taký menší, to je taká 14-ka. To ako syn. Takže dozvieme sa meno lovca, to už asi na tabuli. No. Tak? Hucko Peter. Hucko Peter. Ľudsko. Nickbite. 4 dní, 4 noci bez záberu, he? Chlapi. Ale o to väčšia radosť piatok. Pred koncom pretekov. Tak nám ukáž tú rybku. No. Tomuto sa hovorí, tak toto sa bude ťažko prekonávať na týchto pretekoch. Ešte, že máš pomocníka. No, to musia dvaja. No čo tu, Vanu, skúsime odtiahnuť Imruškov, kus taký dobrý. Môžeš nechať tam kľudne. Ak náhodou by aj spadol, tak nech spadne do vani. Hej, ale chceli sme fotku takú. Tak, bližšie, teraz úplne bližšie s tými hlavami, keby sa chceli akože stretnúť sa otec so synom, otočiť rybu, dobre. To je taký veľký kus, malý. No tak aký malý? Prvý bol ten malý vťah, hovorím, aký krásny kapor, a oni hovoria, veď počkaj. Mirko, máš túto hubu spočiť, simulovať, spredu ako... Ale už nevládze. Dobre, ďalšie dve fotky sú, ešte tu už oddychneme. Keby ti chcel na to povedať. Pustím ma, vraj. Dobre. Dobre. To by sme trápili teraz obidvoch. Tu sa trápi aj lovec. Kurva. C1. No. A už aj žere, cítka. A kapor mal čistú váhu 24,34. Gratulujeme. A druhý 14,2. 4 teraz. A ja som to cvakol, ja som dobre. A už nesieme nášho krásavca späť do vody. Nabereš, ideš. Ako cíti vodu. Neboj sa moja, pôjdeš. Chlapci sa pokúsia o pár pekných fotiek vo vode, aby sme už kapríka netrápili na brehu. Peťo, nechod na bok teraz. Peťo, poď trošku na bok, aby mohol fotiť. Nevadí, však ty len poď, ty na nás nehľaď. On bude mať krajšie fotky. On spraví sa oveľa krajšie fotky. Len sa... Na rozlúčku, počkaj. Priprav sa na fotenie ty stále. Lebo nevieš, kedy tá ryba ujde. To nebude také ľahké, drahá. To je za tú námahu. To za to vyčkávanie a trpezlivosť. Tak. Drž ho.
Nepúšťaj. Riadnu pusu. Ale riadnu pusu, to je čo za pusu? Francúzáka. Dobre. Iste má už aj meno, však táto Ale ryba. ďalší, oný, telefón asi bol. Správa prišla. Poznali tým, ktorý pred chvíľou chytil najväčšieho kapra týchto pretekov. A tak poprosím obidvoch chlapcov, aby sa nám predstavili. Tak Hucko Peter a Hucko Jan, dve bratia. Takže bratia Huckovci, ktorí si vylosovali stanovište číslo C1. Aký ste mali pocit pri vylosovaní tohto čísla? Chceli ste toto miesto, alebo ste ho dostali už len to, čo vám ostalo? V podstate sme ho chceli, lebo sme tu prvý raz, nevedeli sme vôbec, do čoho ideme. Takže hneď prvé, to nám aj kamarát dobrý povedal, čo si prvé vybereš, to si nehaj. Takže voľba bola správna, aj keď to do dneska asi až tak nevypadalo. Tak už myšlienky dodnes boli kadejaké, ale aj sme radi. Takže čo vravíte na kolektív, ktorý sa tu zišiel na týchto pretekoch, vlastne ostatné týmy? Kolektív je perfektný, aj susedné týmy, vieme sa dohodnúť na hocičo. Vidím, že nemáte asistenta, ale ste si prizvali peknú asistentku. Pozveme ju k nám. Ahojte. Je to priateľka alebo rybárka? Je to moja alebo priateľka a väčšinou chodí ako asistent s nami. Takže zároveň pomocníčka. A losuje a také, bo my nemáme šťastie na takéto losy. Takže veľkú zásluhu na tomto kaprovi teda mala aj Aj ona, samozrejme. asistentka, ktorá dopomohla k tomuto vlastne peknému úlovku, losovaním. Čo by ste ešte na týchto pretekoch, dá sa povedať, chceli dosiahnuť, alebo My sme už dosiahli svoje osobné maximum. My sme sa dostali cez 20 kg, doteraz 3 roky iba 14,5 bol náš osobák. Takže my sme už spokojní. takže táto ryba bol vlastne aj osobný rekord. Áno. Ktorý zas dlho neprekonáme asi. Možno aj. Nikdy človek nevie. Dobre, takže ja by som na záver vám len chcel pogratulovať k tomu krásnemu úlovku. Uvidíme, či sa ešte niekomu podarí prekonať túto hranicu 24 kg. A do zvyšku pretekov ešte veľa záberov, a aby ste sa dostali aj na tú bedňu. A keď nie, vidíme to tak, že asi najväčší kapor už cena ostane pre vás. Dúfajme. Ďakujem. Ďakujeme.